Dascoin Slovensko, zdraví vás neveriaci Tomáš s ďalším videom, v ktorom sa budeme venovať novinkám z Zürichu, kde sa 31. marca 2017 slávnostne začal minting Dascoinu. Všetko odštartovalo koktejlovou recepciou v Renaissance Tower hoteli vo štvrtok 30. marca. V piatok potom od rána pokračovali tréningové prezentácie. Pre všetkých viacej zainteresovaných nechávam linky na videozáznamy z týchto prezentácií v komentoch pod týmto videom. No a podvečer sa už všetko presunulo do rezortu hotela Dolder Grand, kde sa po gala večeri udialo to, na čo sme sa už všetci netrpezlivo tešili. Začal sa minting, a teda samotná produkcia Dascoinu. Každých 10 minút je vygenerovaných 6000 Dascoinov a všetko to umožňuje technológia blockchain, ktorá bola tiež oficiálne predstavená pri tejto príležitosti. Môžeme dodať, že ide o najmodernejší a najrýchlejší blockchain na trhu. Ten bude zabezpečovať 6-sekundové transakcie Dascoinu, ale samozrejme má oveľa rozsiahlejšie využitie ako len účtovníctvo a prevody. Ďalej bol predstavený aj rozšírený white paper spoločnosti NetLeaders a jeho úlohou je pomôcť užívateľom pochopiť celkovú filozofiu a štruktúru Dascoinu. White paper v PDF formáte budete môcť nájsť aj na našej facebookovej stránke Dascoin Slovensko a všetkým odporúčam si ho prečítať. Spustená bola aj web peňaženka, a síce jej primárna verzia WebWallet 1, do ktorej klenby sa príjmajú Dascoiny. Tie bude neskôr možné premiestniť do decentralizovanej WebWallet 2. Peňaženka takisto zobrazuje počet cyklov, frekvenciu, pri ktorej bola licencia zakúpená, a aj bonus k danej licencii. A taktiež si tu môžeme pozrieť pozíciu licencie v rade čakajúcich na Dascoiny. Súčasťou WebWallet je aj predplatená platobná karta, ktorú budeme môcť využiť napríklad aj na výbery hotovosti z bankomatov. Vráťme sa teraz ešte prezentáciám, ktoré sa udiali pred gala večerom. Boli na nich predstavené spoločnosti a ľudia, ktorí budú úzko spolupracovať s NetLeaders na zdokonalení celého procesu Dascoinu. Takže Sandlux je nezávislá kreatívna agentúra pre vzťahy s verejnosťou sídliaca v Londýne. Jej úlohou je produkcia reklamy pre Dascoin, ako aj zviditeľnenie agenty NetLeaders vo finančnom svete a na trhu s kryptomenami. Sandlux patrí medzi top 25 svetových agentúr a pracovala už na reklamách pre značky ako sú Apple, Heineken, BT, Emirates, IKEA a mnoho ďalších. Ďalej tu máme pánov zo spoločnosti Bluezell. Bluezell je finančná sieť novej generácie postavená na blockchain technológii. Ponúka finančným spoločnostiam aplikácie, ktoré sú súčasťou blockchainu a sieť, v ktorej môže fungovať. Úlohou týmu Bluezell bude doručiť aplikácie smart kontaktov pre Dascoin blockchain. Ďalej je tu pán Brian Samke, CEO kanadskej spoločnosti Karta Worldwide, ktorá sa zaoberá platobnými riešeniami. Spoločnosť Karta kontroluje platby viac ako polovice všetkých bankových inštitúcií a takisto sa podieľa na vývoji aplikácií pre Apple Pay, PayPal, Uber a Vodafone. Úlohou spoločnosti Karta je dať do prevádzky systém DasPay
a tým vlastne zabezpečiť použiteľnosť Dascoinu v obchodoch po celom svete. Predstavme si teraz ešte ľudí, ktorí sa stali členmi predstavenstva riaditeľov Dascoinu. Prvým je pán Eberhard Wedekind, bývalý viceprezident Volva, ktorý svoje 30-ročné skúsenosti marketingu, obchodných stratégií a manažmentu prináša do NetLeaders a jeho úlohou bude hlavne budovanie značky Dascoinu. Druhým je pán Sung Ho Klim s viac ako 30-ročnými skúsenosťami s vedením v IT, elektronických a telekomunikačných oblastí. Pôsobil ako člen predstavenstva v 4 rôznych organizáciách v 12 rozdielnych odvetviach. Taktiež pôsobil ako viceprezident pre počítačový gigant Compaq, ktorý z 30 miliónov vypracoval za 7 rokov na biliónový biznis. Takže skutočne exkluzívne prídavky do už aj tak vynikajúceho týmu NetLeaders a všetko iba nasvedčuje tomu, že Dascoin tu nebude na rok ani na 2, ale že títo páni si stoja za tým, čo hovoria a naozaj naplňajú víziu Dascoinu do bodky. Všetkým ešte raz odporúčam, vzdelávajte sa, čítajte white paper, sledujte videá a sami potom uvážte, či sa chcete zúčastniť tejto revolúcie. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa.